Takže v rýchlosti, čo tam bolo dneska, tu bol ten long rhino z tej PD Val po breaku tejto short delty. Potom sa nám to posúvalo pekne hore. Longová sa presunula sem hore. Takže tu bol prvý nejaký, že pozor, že nejaký pullback môže prísť. Ja som tu aj mal nastavený niekde TPčko. Tam sa to už odrážalo. Aj tu nám vyskočila shortová najväčšia delta. Takže prichádzal ten pullback na New York. Stále longová, shortová sú hore. Začalo to robiť ten pullback. Toto bolo ešte z rána, áno. A zrazu nám skočila longová sem. Takže prichádza do toho New Yorku. Tu máme tú longovú, tu je break. A tu sa dal brať long. S tým, jak som tam aj písal, že otestovať to PD VAH. To bolo tu. Poďme ďalej. Tu sa nič nedialo. Začali tu raz nejaké shortové, áno. Ale nie je to maximum. Stále tie najväčšie zostávali dole. Aj longová. A tu sa nám tá shortová premiestnila. A nie, nie je to ona, pardon. Tá je až tu. Áno, takže tu v tomto bode, ale bola prekonaná. Takže to pokračovalo ďalej. A tu nám skočila shortová najväčšia hore. Takže tam by to trebalo zatvárať. Ideálne. Takže bolo to tam pekné dneska. Dalo sa tam hrať dvakrát long. Niekto by mohol hrať aj tu ten short, ale to bolo proti trendu.